první oslavný koncert byl Bartoka, vlastně vznikl v roku 1907 až 1908. Jsem začal ho písať v júli a spôsobila to jedna husliska, teda zamilovanie do huslisky Štefy Gajerovej. Bola to vlastne jedna z prvých absolventiek Jeného Baja školy v Budapešti. Tí, ktorí vedia niečo o Bartokovi, vedia, že Bela Bartok nemal veľmi dobrý vzťah s Hubajom, pretože títo ľudia vlastne mu trošku zapričinili, že sa jeho hudba nehrávala a že bola na chvíľočku aj zakázaná. A že to nechápali v tej dobe, keď napríklad veľmi dlho sa snažil proste dostať na pódium Modrofúza a tieto staršie záležitosti ako keby. A nepodarilo sa to aj napriek tomu, že bol pyšný, tak Bela Bartok to veľmi, veľmi ťažko niesol. A sám povedal, že musí sa to nejakým spôsobom vnútorne vyriešiť, lebo v tom prípade je buď on úplne zlý skladateľ, alebo oni ničomu nerozumejú. Ja sa osobne prikladám k tomu druhému, pretože aj v dnešnej dobe aj stále budú také ľudia okolo nás, ktorí budú takýchto ľudí ako takého génia, ako je Bartok, trošku odsudzovať alebo trošku dávať do ústrany. Ja mám veľmi zvláštny vzťah k tomuto koncertu, pretože teraz poviem vetu, ktorú keď budú pozerať nejaké huslisti, sa možno budú klepať na čelo, a to je to, že mne sa úprimne povedané hrá ľahšie druhý koncert než tento prvý. A čo teda sa nedá po technickej stránke vôbec zrovnať, pretože druhý koncert je naozaj extrémne ťažký. Ale mne je tak nejak akože, čo sa týka tej techniky, bližší. Ale čo sa týka tej expresivity a takej vnútorného rozpoloženia, je mi tento koncert veľmi blízky, pretože každý z nás, myslím, trošičku zažil takéto veľké sklamanie, ktoré zažil Bartok, keďže sa veľmi naozaj ťažko zamiloval do Štefy Gajerovej a už na začiatku to bolo odsúdenie k zániku. A ten 3/4 rok, ten pol rok, ktorý tým trpel, Kodaj vlastne sám povedal, že keď to skončilo u neho, tak skoro prestal existovať, ako keď Bartok sa úplne stratil. A tá jeho tristanovská vášeň, ktorá z neho vtedy išla a vyjadroval sa v dopisoch až takým ničejovským spôsobom, ako hovoria niektorí historici, tak to z neho vlastne ako keby vysršalo tieto diela a snažil sa napísať vlastne koncert pre ňu. Myslím si, že v každom hudobníkovi, ktorý je tak hlboký ako napríklad Bartok, je najjednoduchšie vyjadriť tú svoju emóciu tým, že napíše tú hudbu. Aj keď bol fantastický klavirista, virtuózny, aj napriek tomu proste sa ujal tomu komponovaniu a vyplnil ten bielý papier tými notami a tým leitmotivom Štefy Gajerovej, tým cetrinovým akordom Jurovým, ktorý je naozaj fantastický a vlastne znie po celej tej dĺžke, tej prvej časti, ktorá je naozaj až Wagnerovská úplne. A je veľmi ťažko ju hrať z toho dôvodu, že všimol som si u rôznych interpretov, že má také dva pohľady. A to je, že buď ju hrajú priamočiaro, tak ako je napísaná, ako sa väčšinou hráva Bartok, čo ma trošku mrzí. A druhé poňatie, čo je mne trošku bližšie, je veľká dávka expresivity z toho dôvodu, že napríklad podobná hudba ako tá tejto prvej časti bola napísaná v prvom tlačíkovom kvartete. My, pretože žijem v Brne, tu v Česku máme jedného skladateľa, ktorý sa volal Bohuslav Martin a mal veľmi podobné kvarteto ako bola Bartok prvé a tiež hneď prvé, také monumentálne, symfonické. A prvé kvarteto Belu Bartoka je veľmi v tomto podobné, je naozaj symfonické, má v sebe tak naozaj Wagnerovský prístup, taký naozaj také ničejovské naťahovanie zvuku v podstate a to mne je veľmi blízke. Na okolo toho proste príde druhá časť, ktorá je groteskná úplne a niektorí historici tvrdia aj polemika, že je to taký motív Bartoka samotného, že sa sám ako vykomponoval. Ja tomu moc neverím, skôr si myslím, že sa tam snažil ukázať Štefy Gajerovú ako unavkyňu. Pretože tam naozaj sú rôzne technické pasáže, ktoré vlastne už odzrkadľujú a už ukazujú Bartoka v tom zmysle, ako bude pokračovať ďalej jeho kompozičný štýl. Cítime tam veľa folklóru už samozrejme, pretože v tej dobe sa mu naozaj pilne venoval, takže už to bolo proste v ňom zakorenené. A mne je napríklad veľmi blízky, pretože vieme, že Bartok veľmi veľa čerpal ľudovú hudbu zo Slovenska a hodou okolností z východného Slovenska, ako sa dozvedel, a ja z východného Slovenska pochádzam, takže je mi tá melodika veľmi, veľmi, veľmi blízka.